Trojičko ľudkovia, v dnešnom videu si ideme pozrieť video od Juraja Vie. Juraj Vie, určite ho všetci poznáte. Je to chlapík, čo robí takéto relatívne krátke 5-minútové videá, okolo 5 minút. Na rôzne veľmi zaujímavé témy, krásne jednoducho spracované, jeho typické náhľadovky. A v dnešnom videu si ideme pozrieť jeho najnovšie video. Je jadrová energia naozaj bezpečná? Poďme na to. Získaj 4 mesiace navyše zadarmo pri kúpe dvojročného plánu bez rizika vďaka 30-dňovej garancii vrátenia peňazí. Písal sa rok 1789, keď sa nemecký chemik Martin Klaproth v labáku bavkal so šutrom zvaným smolinec. Po sérii experimentov zistil, že tento minerál má vlastnosti ako žiadny iný. Bol veľmi ťažký, značne hustejší ako olovo a keď ho rozpustil v kyseline dusičnej, tak nadobudol nezvyčajnú žltú farbu. To ho presvedčilo o tom, že objavil nový chemický prvok, ktorý sa rozhodol pomenovať po planéte Urán. Urán bol po mnoho rokov viac menej iba vedeckou kuriozitou a využíval sa predovšetkým ako farbivo na keramiku. Výraznejší posun nastal až v roku 1896, kedy francúzsky fyzik Henri Becquerel, fascinovaný nedávnym objavom rentgenového žiarenia, skúšal zistiť, či môžu existovať látky, ktoré by vyžarovali niečo podobné. V laboratóriu mal viacero minerálov vrátane solí uránu, ktoré položil na fotografickú platňu obalenú čiernym papierom. Je urán náhodou radioaktívny, ale to je jedno. Mám tu nové svetielka, kto si náhodou nevšimol, tak nový setup, čo hovoríte na neho. Ale hej, není urán radioaktívny, lebo hej, tak neviem, možno to vysvetlí. Urán vyžaroval žiarenie, tak by prešlo papierom a zanechalo stopu na fotografickej platni. A presne to sa aj stalo. Keď sa po pár dňoch, čo bol tento experiment odložený v šuflíku, rozhodol fotografické platne vyvolať, našiel na nich tmavé škvrny, ktoré jasne indikovali, že urán sám od seba vyžaroval energiu, napriek tomu, že nebol vystavený žiadnemu externému zdroju energie. A tak bola objavená radioaktivita. Radioaktivita je vlastnosť niektorých prvkov, ktorá spôsobuje, že sa ich nestabilné jadrá samovolne rozpadajú na stabilnejšie jadrá, pričom uvoľňujú energiu vo forme radioaktívneho žiarenia. Toto žiarenie je nebezpečné, pretože má schopnosť ionizovať atómy, čo znamená, že môže napríklad meniť štruktúru molekúl v bunkách živých organizmov a to môže viesť ku poškodeniu DNA alebo ku smrti buniek. V 20. storočí nasledovali prelomové vedecké objavy ako teória relativity či objavenie atómov a atómového jadra. Po objavení neutrónov na začiatku 30. rokov sa začalo špekulovať o tom, že by pravdepodobne bolo možné umelo vytvoriť prvky ťažšie ako urán, ktorý bol dovtedy najťažším známym prvkom. Jedna z navrhovaných metód, ako to dosiahnuť, mala spočívať v bombardovaní jadier uránu neutrónmi s cieľom pridať do jadra ďalšie neutróny a vytvoriť tak ťažší prvok. Ale stalo sa niečo iné. Nemeckí vedci v roku 1938 dosiahli bombardovaním jadra uránu neutrónmi jeho štiepenie. Pri štiepení sa nestabilné jadro atómu rozdelí na dve menšie jadrá, pričom uvoľní veľké množstvo energie a niekoľko ďalších neutrónov. No a ak sú podmienky správne, tak tieto uvoľnené neutróny môžu zasiahnuť ďalšie jadrá, ktoré sa rozštiepia, uvoľnia energiu a ďalšie neutróny, ktoré znovu štiepia ďalšie jadrá a tak ďalej. Inak povedané, vzniká štiepna reťazová reakcia, ktorá dokáže vygenerovať ohromné množstvo energie. OK. Reklama. Zaujímavé. Takže prvé vysvetlenie, ako fungujú štiepne reakcie. Zaujímavé. Cool. Pekne. 1945 v Japonsku. O niečo produktívnejšie sme ju začali využívať v roku 1954, kedy bola v Sovietskom zväze sprevádzkovaná prvá jadrová elektráreň na svete. Princíp výroby elektriny v Sovietskom zväze sprevádzkovaná prvá jadrová elektráreň. Tak to vyzerala prvá jadrová elektráreň. Tak to nevyzeralo vôbec. A desivo. Ani by som nepovedal, že tu nás sa štiepia jadra. Zajímavé. To by som nikdy nepovedal, že takto vyzerala elektráreň. Do tej budovy by som išiel ako do nejakého úradu. Nie ako do elektrárne. Ráno je zaujímavé. Cool, pekné. Na svete. Princíp výroby elektriny v jadrovej elektrárni je podobný ako v klasickej tepelnej elektrárni, v ktorej sa spaľovaním fosílnych palív generuje teplo, ktoré zohrieva vodu, ktorá sa mení na paru, a tá následne roztáča turbínu napojenú na generátor, ktorý vyrába elektrínu. Jadrová elektráreň je prakticky odlišná iba v tom, že zdrojom tepla v nej je štiepenie atómov. Vďaka tomu pri výrobe elektriny neprodukuje žiadne skleníkové plyny. Nepriamo samozrejme aj jadrová elektráreň zanecháva uhlíkovú stopu, pretože ju v prvom rade treba postaviť a taktiež na jej prevádzku treba urán, ktorý sa musí vykopať zo zeme, spracovať a prepraviť.
Napriek tomu je celoživotná uhlíková stopa jadrových elektrární v porovnaní s ostatnými typmi elektrární veľmi nízka. Na vyrobenie 1 kWh energie, čo je množstvo energie, ktoré priemerná domácnosť spotrebuje približne za 3 až 4 hodiny, vyprodukuje jadrová elektráreň nepriamo približne 12 gramov CO2. Na vyrobenie rovnakého množstva energie vyprodukuje elektráreň na zemný plyn približne 500 gramov CO2 a uholná elektráreň vyše 800. Podobne nízke hodnoty ako jadrové elektrárne dosahujú aj solárne, veterné a vodné elektrárne, no jadrová elektráreň dokáže vyrábať elektrínu 24 hodín denne počas celého roka, aj keď prší málo, nesvieti slnko a nefúka vietor. Výnimkou je pár týždňov na každom jadrovom bloku, kedy sa v ňom mení časť paliva a robí sa pravidelná údržba. V súčasnosti máme na Slovensku dve jadrové elektrárne. Jednu v Mochovciach a druhú 24 hodín denne počné a vodné. Takže veterná elektráreň je menej uholne nákladná. Tam používaš pri veternej elektrárni uhlie. Spaľuješ uhlie. Neviem, jak funguje veterná elektráreň, ale zaujímavé. Pričom sa pri veternej elektrárni spaľuje uhlie. CO2. CO2 nie je uhlie. CO2. Oxid uhličitý. Zaujímavé. Netuším prečo. Uhoľná, zemný plyn. Šialené hodnoty. Jadrová. Jadrová je zatiaľ najlepšia podľa všetkého. Prečo sa ich chceme zbaviť teda? Elektrárne. No jadrová možno to vysvetlí. Dokáže vyrábať elektrínu 24 hodín denne počas celého roka, aj keď prší málo, nesvieti slnko a nefúka vietor. Výnimkou je pár týždňov na každom jadrovom bloku, kedy sa v ňom mení časť paliva a robí sa pravidelná údržba. V súčasnosti máme na Slovensku dve jadrové elektrárne. Jednu v Mochovciach a druhú v Jaslovských Bohuniciach. Tieto dve elektrárne za rok 2023 spolu vyrobili vyše 18 TWh elektriny, pričom celková spotreba na Slovensku bola približne 26,5 TWh. Oproti iným zdrojom nízkouhlíkovej energie je jednou z výhod jadrových elektrární aj to, že zaberajú relatívne málo priestoru. Napríklad celková rozloha elektrárne v Mochovciach je necelých 1,4 km2. Táto elektráreň má v súčasnosti v prevádzke 3 reaktory a budúci rok by mal pribudnúť 4., ktorý zvýši jej výkon na 1942 MW. To znamená, že ročne bude schopná vyrobiť približne 15,7 TWh, čo je bezmála 60% celej spotreby krajiny. 1,4, no však to je skoro veľkosti Trebišova. To je dosť cool. Továreň veľkosti celého Trebišova. Zaujímavé. Pre porovnanie, aj keď je to úplne nereálne, ak by sa takéto množstvo energie malo vyprodukovať solárnymi panelmi, bolo by ich treba desiatky miliónov a stovky kilometrov štvorcových plochy. Čo sa týka bezpečnosti jadrových elektrární... Čo si myslíte? Myslíte si, že je možné taký nejaký plán, že by sa na púšť postavili solárne panely, celú Saharu by si zastával solárnymi panelami? Neviem, asi by si to musel dať do nejakého skleníka alebo niečo, lebo púštne duny fúkajú, ale myslíte si, že je to nejako reálne? A keď nie, tak napíšte dole do komentáru, čo si myslíte, ako by sa dalo fungovať s týmito obnoviteľnými zdrojmi ako slnko, voda, vietor. Aké sú nejaké plány, predikcie alebo niečo také. Typicky je najčastejšou obavou ľudí bezprostredná bezpečnosť, kde poukazujú na katastrofické havárie z minulého storočia. Je však dobré sa na ne pozrieť v kontexte. Napríklad, tak ako sa vo vzťahu ku objemu vyrobenej elektriny počítajú emisie, existujú aj štatistiky priamych a nepriamych úmrtí spojených s výrobou elektriny z jednotlivých zdrojov, tzv. Death print. Kým na 1 TWh z uholnej elektrárne pripadá až 30 úmrtí, pri jadrových je to 0,03. Jadrová energia je pod dohľadom národných aj medzinárodných dozorných orgánov. Moderné jadrové elektrárne sú vybavené širokou škálou bezpečnostných systémov, ktoré sú navrhnuté tak, aby boli nahraditeľné a diverzifikované, čo znamená, že ak jeden systém zlyhá, existuje niekoľko ďalších, ktoré ho nahradia a tým zabránia nehode alebo v horšom prípade minimalizujú následky. Začína to dizajnom samotného reaktora. Najpoužívanejšie, teda tlakovodné reaktory, ktoré máme aj u nás, majú negatívny teplotný koeficient, čo znamená, že s rastom teploty reaktora sa jadrové štiepenie prirodzene spomaluje. Reaktory sú chladené aktívnymi chladiacimi systémami, ktoré majú vždy k dispozícii záložné zdroje energie v prípade výpadku primárneho zdroja. Okrem toho sú však reaktory vybavené aj pasívnymi chladiacimi systémami.
Prevádzka reaktora je neustále monitorovaná, pričom akýkoľvek nezvyčajný nárast teploty, tlaku alebo iných parametrov je okamžite detekovaný a operátor alebo systém samotný môže preventívne zasiahnuť alebo v prípade potreby reaktor úplne odstaviť v priebehu niekoľkých sekúnd. V neposlednom rade sú všetky nové jadrové elektrárne navrhnuté tak, aby odolali externým vplyvom, ako sú zemetrasenia, záplavy alebo aj pád lietadla. Takže áno, jadrová energia je ekologická aj bezpečná. To ale neznamená, že nemá nevýhody. Jedna zo A aké sú nevýhody? Je, že výkon jadrovej elektrárne sa nedá rýchlo meniť. Reaktory sú navrhnuté tak, aby kontinuálne produkovali určité stabilné množstvo energie, pri ktorom sú najviac efektívne. Dopyt po elektrine však počas dňa výrazne kolíše. Najviac energie sa spotrebuje. Však to nie je problém, nie? Pri distribúcii máme európsku distribúciu a vybalancujeme to tým, že vlastne predáme tú nadbytočnú energiu iným krajinám a keď my budeme potrebovať, tak odkúpime od iných krajín energiu a tým sa vlastne vybalancuje tento problém. Respektíve do určitej miery, nie? Ráno a večer a najmenej v noci a dopyt kolíše aj v závislosti od dňa v týždni alebo ročného obdobia. Elektrická energia sa však v sieti nejako neuchováva. Ak toto video pozeráš na počítači alebo telke, ktorá je zapojená v zásuvke, tak elektrina, ktorá ju napája, bola vyrobená teraz. To znamená, že celková produkcia energie sa vždy musí rovnať aktuálnemu dopytu a keďže jadrový reaktor nie je prispôsobený na to, aby tieto výkyvy zvládal, musí byť doplnený inými typmi elektrární, ktoré vedia poskytnúť flexibilnejšiu produkciu. Avšak asi najväčšou výzvou spojenou s jadrovou energetikou je jadrový odpad. Typické uránové palivo je použiteľné približne 5 rokov. Potom už nie je dostatočne silné na to, aby mohlo byť použité v elektrárni, avšak neznamená to, že už nevyžaruje energiu. Po vyradení z prevádzky je jadrové palivo stále extrémne radioaktívne a generuje veľké množstvo tepla. Preto sa ukladá do hlbokých chladiacich bazénov s vodou, ktorá ho chladí a zároveň blokuje radiáciu. Tu strávi približne 5 až 10 rokov, dokým nevychladne natoľko, že je možné ho presunúť do suchého skladovania v špeciálnych kontajneroch vyrobených z ocele a betónu. Stále to však neznamená, že už nie je radioaktívne. Použité jadrové palivo zostane radioaktívne 10 000 rokov po vyradení z prevádzky. Tieto kontajnery teda nie sú dlhodobým riešením a dlhodobé riešenie zatiaľ nemáme. Na jednom sa však pracuje vo Fínsku, kde sa práve dokončuje výstavba prvého permanentného úložiska jadrového odpadu. Toto úložisko sa nachádza v hĺbke 500 metrov pod povrchom v stabilnom geologickom prostredí a v regióne, ktorý nezaznamenáva žiadne prírodné katastrofy ako zemetrasenia alebo tsunami. Keď bude dokončené, tak sa postupne začne naplňovať použitým jadrovým odpadom a potom sa zakope. Ľudia našťastie nemajú tendenciu byť zvedaví a vrtať sa do vecí z minulosti, ktoré boli navrhnuté tak, aby sa do nich nikto nevrtal, takže to tam určite ostane bezpečne uložené navždy. Keď sa bavíme o jadrovej energii, tak je na prvom mieste bezpečnosť. Tá by však mala byť na prvom mieste aj v tvojom online živote. Jediné šťastie, že existuje NordVPN. NordVPN poskytuje širokú škálu funkcií, ktoré ti pomôžu zvýšiť svoju bezpečnosť na internete. Jednou z jeho funkcií je napríklad Dark Web Monitor, ktorý sleduje hackerské stránky s ukradnutými prihlasovacími údajmi a upozorní ťa, ak sa na nich objaví tvoje uniknuté heslo, a teda ak ho používaš na viacerých platformách, tak ho môžeš zmeniť. NordVPN funguje na všetkých zariadeniach a s jedným účtom ho môžeš používať na 6 naraz. Ak použiješ môj link, získaš navyše 4 mesiace zadarmo. 4 mesiace zadarmo na VPN-ku od Juraj vie. To je úžasná ponuka. Veľmi krásne video, veľmi krásne. Krásne rozobraté jadrové elektrárne. Ešte som rozmýšľal, že si môžeme pozrieť komentáre, čo píšu ľudia. Konečne, prosím trošku častejšie, lebo mi začínajú odumierať mozgové bunky. Aha, zaujímavé. A vítej spátky. Ako dlho nevydal video? Toto vydal pred 9 dňami a potom 7 mesiacov. Takže pol roka nebol aktívny. Dosť cool. A jeho posledné video pred 7 mesiacmi nedosiahlo 100 000. On má krásne videá a stále každé jeho video má viac ako 100 000 a má ich iba 150, má 400 000, veľmi krásne. Krásny kanál veľmi. 100 000, 100 000, všade 100 000. Sú to veľmi zaujímavé videá, takže si ich asi pravdepodobne pozrieme ešte niekedy v budúcnosti. Díky Jurko za nové video. Here we go. Všetci ho tu vítajú späť. Legenda je späť. Spomenul si na heslo. To je asi všetko. Nič viac vám k tomu nepoviem. Neviem nič veľmi o uráne, ani o jadrách, ani o jadrovej energii, takže ja nie som veľmi na to dobrý chlapík, ale ak sa vám video páčilo, dajte like, môžete kliknúť na video,
ktoré nasleduje. Na mojom hlavnom kanáli si môžete pozrieť nejaké video a tak vidíme sa na budúce. Čau, čau.